Prajeme si krásny deň. Máme 4. augusta, najkrajší deň nášho života. Pozdravujem vás, milí moji, z východnej lavičky, od kávičky, ešte v župane. Začína nám veľmi mocný týždeň. Týmto pondelkom a v piatok máme ten Leviu bránu, v sobotu 9. máme spln vo Vodnárovi a každoročne tento týždeň pred Levou bránou je veľmi, veľmi energeticky silný. Tohto roku sa ale mení paradigma. To je proste masaker. Budem o tom hovoriť práve na tom webinári 8. a už sa dá prihlásiť. Bude to webinár s názvom Kód hojnosti na prahu novej paradigmy. A čo to je tá paradigma a ako sa to mení aj v rámci hojnosti všetkého druhu do budúcnosti, tak to sa dozviete na webinári. Posílala som vám včera mail, tí, ktorí ste u mňa v databáze, už ste dostali pozvánku, už je tam prihlásených nejakých 600 ľudí, teším sa veľmi, pretože som presvedčená, že vám veľmi pomôže, že môžem pozdieľať tieto veci. A pokiaľ nie ste prihlásení, tak pod týmto videom alebo v popise tohto videa máte link na prihlásenie. No a numerológia dnešného dňa 437 je kód dnešného dňa. Štvorka je energia systému, hmoty, disciplíny, mužská energia, energia práce, energia pevnosti. Sedmička v kľúči, to je posun. Posun, veľký krok dopredu. Ako to môžeme uchopiť? Veci, ktoré ti nevoňajú, deleguj. Na každú jednu činnosť existuje človek, ktorý ju miluje. Áno, aj umývanie záchodov niekto miluje, alebo kúpeľne, alebo proste veci, ktoré, alebo činnosti, ktoré sa všeobecne považujú za nevoňavé, niekto miluje. A ak sú také činnosti, ktoré ty nemáš rada, tak najprv si vyskúšaj, že ako to je, aby si vedela, že čo deleguješ. Práve nám prišla návšteva. A potom ich teda deleguj. Uvoľní sa ti tvorivá energia. Nádherný deň. Užívajme. Idem vítať návštevu.